Čaute, Ružomberok! Doba tma je tu. Sviete mobilami. No, robíte dobre všetci, ale Keď tam Kubo takto vysvetľuje. Ale hovorím, že Kubo takto vysvetľuje. Kubo vysvetľuje, prečo mu ten štieračík robí to, čo robí. Jasne, Vajco, ty máš ten štieračík, možno aj zo mňa bude tízek. Z Júliho. Same shit, different show. Tak sa sme tu všetci! Všetci sa to najvyšší páči s minimálnou hodí, ale vieš, za to všetci ukážeš, lebo zaujímavý, prečo bolo zabudneš. Už si prosím, ale tu vystúpení nespúšťa za nako, lebo svoje posledné plaky sú ešte preš na stav zvané oproti. Ešte na to sa ani nemusíš chodiť, poradíme si aj bez teba. Same shit, different show. Aj na diskotéku takto padajú do DJ-a ľudia. No dobre, čaute Ružomberok, Boha vás tu je, treba vás tako prejediť. Máme si také kontrolné otázky na vás, čo tak? To je vám malá krčma. Napíše? Nechcem. Kto bude zvoliť? Nikto. Dobre, to akože bereme z každej strany. Keď sa voláte Ružomberok, kto má rád rock? Nikto. Kto povedal áno, tak von? Kto má rád český rock? Nikto. Dobre, už ste sa chytili. Co myslím, že ešte prídeme, že kto má rád konkrétny kabát a to by sme už akože vynášali. Aby sme vedeli, ide to teda na tej vtipnej vlne, ďalšia pesnička sa volá Smiech. Jeho smianie, radi sa smejeme, smejte sa. Smiech je liek. A tak, asi. Hej?
Bude to najpodsta jednému starému hudobníkovi, no starý nebol nikdy, ale hudobník bol, ani hudobník nebol, iba až bol, to je jedno. Smiech! My sa takto rozprávame. Dneska ti do pičia, keby ste boli z Liptovského Mikuláša. Nemáte medzi sebou také tie vojny medzimestské, že Liptovský Mikuláš, Rožomberok a toto? A keď či nemáte? Máte medzi vojny sami, u nás je vojna, či máte, či nemáte? Tak, to je všetko humor. No. To je sranda. Ako zvolen Bystrica, to by sa dojednalo. Aj keď sme kamaráti, ale to je sranda. Áno, tak to sa mi zapresne. Dobre, ďalšiu pesničku venujeme Krajovi, lebo sa mu vraj páčila, vraj si ju púšťa. O Podkáňoch. O Podkáňoch, tí ľudia, čo sa tvárajú jak potkáne. Je tam taký spevový refrén, ktorý má jednoduchú text, spieva sa iba, že o. Takže pre všetkých vyjebaných fašistov, ktorí ich dneska není málo. Potom my to mám predspieva refrén o, môžete spievať s nami refrén o.
Pán Vlka, tak na chvíľu môžete stiahnuť ten kovákový mikrofón, budeme ho potrebovať až ku koncu setu. Teraz si dáme trénové. Prvá pesnička má taký názov, že z toho nebudete vedieť ani piču. Volá sa Hrubý nos. Jo, jednotý ľudí. Keď napísala Míťa, tak môže nech si toho predstaviť. Nová pesnička, takže... Ozaj pre tých klubových ľudí. A čo? No čo? Áno, správne. Hej, hej. Toto bude ťažké, lebo prídete, že som skoro 4-krát srdcal. Opäť nová pesnička, ešte taká neokrúchaná. Akože novo, ale hrali sme ju v Liptovskom Mikuláši pred 5 rokmi. Ale vtedy mal iba polku a vtedy tam bola iba polka kapely, lebo mi to nemohla. A toto si nahrával asi dal jednu ktorú mám naspäť, by to nesol. Dobre, lebo by to rozhodil. Ja som to povedal. Vlastne o tom, že chceme ísť do piči, kadeto, na samotu, tam si opekať zemiaky, špekačky, čo? Chámať piči. Je to taká plná romantická, že môžete kľudne robiť vysvičkami takto. Aha, treba som to nevidel, ešte by som to odkedy. Ty teraz si prišla. Si tu furt? Si sa skrývala pred nami. Ahoj. No ale to ľudia si to majú povedať. Na samotu niekde by som šiel, ľudí nevidel, nik by netušil, že kde som, od rána do večera pri ohni, tam by som sedel, obklopený lesom, bez tých vašich primitívnych oheň, plných kacov, zbytočných vrekov, len pohorí na oheň a gitara, keby hlad prišiel, zemiaky vypil.
som pozval všetkých kamarátov, hrali my sme, spievali a pili. A nič mi nešlo podľa dohodnutých plánov. Neskôr na svitaní my sme prišli na to, čo každý, veď už aj tak dávno. Som veľmi rád, že sme sa tu zišli. Ja len dúfam, že zajtra vám nebudem plánov. Všetci sme nejakí odborníci na všetko a táto pesnička je presne na to. Na všetko odborníci. Skončili na majstrovstve sveta v hokeji, za chvíľu budú majstrovstvá Európy vo futbale. Všetky preordinované už máte taktiky, už viete, jak to mal správne ten kalzovnači, jaká pizza to tam strenuje. Rustikovnači, čo to je. Zase na chvíľu, na 2 týždne zabudne, že tu bola vojna a všetko, zase sa bude riešiť šport. Ale tak to je jedno, čo sa rieši. Slovák je odborník na všetko proste. Čo sa len dá, Slovák všetko vyrieši proste. My sme najinteligentnejší národ, lebo... Tež. Slovák vie, vieš, kamarát si kúpi nové auto, jak mu ho komentuješ, jak mu vyskúšaš. Kopneš mu do kolesa. Koľko dobre si kúpil, už vieš. Jak sa ti noha odrazila, tak už vieš aj, či má diferenciál riadenia, či mu one, to ničo dobre robia. Všetko vieš aj, naradiť mu ešte, koľko je rádu Rebeka na tom. Odborníci na všetko, povedáme to. Neexistuje nič, čo by Slovák nevyriešil, a talenti na všetko. Futbalový krajina, hokejový a navíček, a talenti na všetko. Kedy novo to neba, tak najlepší politik, a talenti na všetko. Sme a talenti na všetko. Sme a talenti na všetko. Sme a talenti na všetko. Slovák, ja to viem, ja sa tomu rozumiem. Slovák, slovo neviem, nikdy nepoviem. Školská žiťa, domovia, kultúra aj financie, na politi na všetko. Rýchlo odhalili, aj sprosté boli nechcie, politi na všetko. Za čo sú nám lekári, mrzí aj pekári, na politi na všetko.
čo si to povedz, čo na steno sú pohári, odvolím si na všetko. Odvolím si na všetko. Odvolím si na všetko. Ja to viem, ja sa tomu rozumiem. Slova, čo má robiť žena so svojím vlastným telom? Odvolím si na všetko. Kto má koho ľúbiť a komu byť priateľom? Odvolím si na všetko. Doplatí Soroša, odvolím si na všetko. Tak prečo to tu potom, tak to celé čeláky sme odvolím si na všetko. Odvolím si na všetko. Odvolím si na všetko. Opici! Slova, ja to viem, ja sa tomu rozumiem. Slova, čo viem, nepoviem, nerozumiem, nechápem. Dobre, ešte stále je to vás dosť, keďže zase by sme mali trošku preriediť publikum, alebo čo? Hej, úspech je zaručený, čím vás je menej, tým vieme, že to robím lepšie. Není umenie si pustiť, ale dopočúvať do konca. Ďalšia pieseň je... Kto je tu filmový maniak? Máte rady filmy z tých ešte rokov? To boli začiatky 90-tych o takom psovi Kolia. Jak sa mal ten pes? Áno, Lesy. Ďalšia pieseň sa volá Lesy a vôbec nie o tom psovi. Je o slovenských lesoch, ktoré pomaly už nie sú. Ale už sa pomaly drancujú. Červený sa piči, čierny balok bude za chvíľu v piči. Všetko v piči už teda. Poďme tak niečo, ja som nevytriem. Venované dede vonku, ahoj, ja ťa vidím. I love you, I love you, ahoj, ma. Lesy. Lesy, venované Zuzke Levosorky, to má rada. Celá Izrael sa nezmestila do auta. Všetkých, čo máte radi lesy. Máme.
Teraz si sa zbátníci postavili domy. Poďme si. To niečo ich zajíma, sú zvrkaté strany. Kde si na konci mesta? Stojí jeden starý, opustený dom a v ňom býva posledný človek. Nemal cvičiť kúriť, spílil posledný strom. No, ideme do finále. Toto je perfektné. Tak stará, bohatá. Bolívaj si. Na väčšie drevo vlastne. Jak to tu Ružomber koná, akože Jara to tu vyplienilo, nehodnácko, dávno rokov dopredu. A teraz je už kľud, alebo čo? Koncerty tu mávajú nejaké, sú tu také kluby, kde môžu mávať? To? Koncerty, náckovia, jednoty, nemajú dobré. Náckovia ušli, nemôžu tu mávať. Super. Není takej. Sú mesta, kde môžu mávať, sú kluby, kde môžu mávať, sú štúdia, kde môžu nahrávať. Neverím. A o tých kluboch a o tých štúdiách je nasledujúca pesnička. Bojkotovať také kluby, ktoré dajú priestor náckom, fagom. Ak by mal niekto chuť mi doniesť bívku, tak budem veľmi rada. Keď už robíš reklamu, tak ak by niekto chcel po koncerte platňu, CDčko, tričko, máme. Krič potom po nás, všetko máme. Pesnička Bojkot. Tomu hovorím rýchlosť, ďakujem pekne. Bojkotujeme, ďakujeme. Ešte Bolo tvoje, ťažké. Bolo tvoje. Všetci to robíme, nedávajú ma som, že hľadať ty skupine. Všetky beží z toho odjela na hľadě a budu. Kvôli zústu spodikania, ale to je vždy rozhodného. Zapredané kluby, zapredané zdroje a určite náš rovnosti, samotná idea, ktorú vlastne ani nemajú. Svoju postavu nebudú tak ľahko predajú. Oni sú vážov, ľudia hľadajú na si, kde to dovejú, oni si vážov, ľudia to vidí, to budú podporujú. Slobodu tu ideológiu. Keď sa proti niečomu, tak nemôžem ísť s ním. Jak sa potom môžeš cítiť v tom podniku? Že v šupovcu sa ozýva hlas do nákladníku. Oni sú vazor, ľudia hľadajú na si, kde to tolerujú. Ty si vazor, ľudia to vidia, kde to môžu, to môžu podporujú. Nasza proti, takie są, nasza imracja, apatia. Petračka. Nebo staré manipulávali. Volá sa to Valcha. Valcha alebo Rompľa. Alebo tá vec, ktorou sa prali ponožky a také veci boli štýlu.
Kúpite to v kuchynských potrebách, to by ste to zháňali. My sme to uvedali normálne kuchynská CZ. Všich to išlo 2 týždne. Zháňali ste to ako hudobný nástroj. No, ale všich to išlo v kuchynských potreb, že čekám to asi stále na tom peru. Dobre, ideme do finále. Kto je tu z najďalej? Revúca! Revúca, kto je z Revúcej? Ty si učíkujúci, ty sa nerátaš. Hľadáme človeka, ktorý sa vypal najďalej iba kvôli koncertu. Považská je celkom ďaleko, dobre. Považská po prvé, Považská po druhé, dá niekto viac? Čaca, Považská, kto išiel dlhšie? Rakova! Kto? To neexistuje. Zrdošín, dobre, Smrdošín. Dobre, takže nevieme, či ďalej Čaca alebo Považská. Kľudne sa popíte potom po koncerte. Víťaz nám kupuje po pive a pesnička pre tých všetkých, čo cestujú radi ďaleko na koncerte. Ale Viktora Istonovo toho vidíš na koncerte čím ďalej tým častejšie. Je to pesnička najdlhšia, ktorú máme. Možno aj posledná dneska. Ešte dáte jednu. Ja, dobre, no, to je to, ty starý. Dobre. Zase ojebáme. Pivo máme my pre tých, čo radi cestujú. Jak tu, start! Máme
zatiaľ len na 14 minút, ale keďže potom to ešte ide jedna skupina a chceme jej nechať svoj priestor, tak ju nebudeme naťahovať. Dobre. Bola to Nič, ideme preč, či čo? Ešte jednu. Dávaj. Ešte dobre. Máme jednu smutnú a ideme preč. Máme už len jednu. Normálne vydierajú. No, dobrý. Ešte zo 3. Preberú, uvidia. Dáme poslednú, jedinú smutnú pesničku, ktorú máme. Jedinú pesničku, ktorú sme zložili a dúfali, že ju nikdy nebudeme musieť ani hrávať. Ale kurvená vojna stále je. Tak sa netvári, že by skončila. Jebať Putina, jebať celú ruskú armádu a ich veliteľa. Jebať kokota! Stále aktuálne. To je kokot! A my sme krásne, ale škaredí toto. Vojna, nie je spravodlivosť, každý sa okrýva, prišiel neznámy rost. Vojna, odborné ľudské chcenie, dosiahnuť víťazstvo, prináša utrpenie. Vojna, nie je spravodlivosť, každý sa okrýva, daje nám dosť. Vojna, ktorá nám dokazuje, že homo sapiens tu stále nerespuje. Vojna, nie je spravodlivosť, každý sa okrýva. Príčina je rovnaká, za všetko môže človek. Nie je samozrejmosť, ale ja mám tej vojny už dosť. Tak nie, dobrota svojho. Nie, a strelaj rovno. Nie, do všetkých diel. Nie, a byť mier. Vojna, spravodlivosť, ktorý sa vyvíja. Vojna, vojna, spravodlivosť, keď naši ľudia. Ešte bude orehojský hnutek, čaute. To už je všetko, nevíte.